Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri videu z tretieho kola šachovej olympiády, 44. šachovej olympiády v Indii, v Chennai. No a dnes, alebo v tejto chvíli si pozrieme, ako hralo v tretom kole naše olympijské družstvo mužov. V tretom kole nám bol nalosovaný súper z Tadžikistanu a presvedčivo naši reprezentanti vyhrali 3,5-0, čo je fantastická výhra. Prebehneme si jednotlivé partie. Nesledoval som online, takže budete tie partie vidieť takisto prvýkrát ako ja, ale verím, že o to viac nás budú baviť, pretože samozrejme 3,5-0 je veľmi príjemný výsledok, ktorý sa aj veľmi dobre môže komentovať. Hneď prvá partia na jednotke Jerguš Pecháč proti opäť Jerzy Muhammad Khusei Khojaev, alebo tak nejako. Každopádne medzinárodný majster, Jerguš je veľmajster, rozdiel v LCC a asi 200 bodov, zahájili takúto nejakú anglickú hru. Jerguš hneď dopredu ide H4, vlastne jeho plán je predpokladám nejakým spôsobom oslabiť to kráľovské krídlo a práve toho pešiaka G6 po prípadnej rošade napadnúť. Strelec na G7, H5, hneď tam ide, tak Jerguš sa do neho púšťa úplne brutálne. Zahrane bude niekedy aj H6, či to sa tam asi do týchto štruktúr nehodí. Ale presne teraz vlastne ten čierny robí rošádu a vlastne biely už môže otvoriť vlastne celý ten H5. Neotvára ho, napadá strelca. OK, ja som práve teda myslel s tým, že by ho mohol teoreticky, neviem teda čím ho vezme, povedzme týmto pešiakom. Ale že vlastne by si ako keby otvoril ten stĺpec, ale teda Jerguš to myslel inak, zhral H6, ustúpil strelec na F6, D5. Jerguš je strašne také zaujímavé šachy, akože veľmi, veľmi atraktívne, aspoň z môjho pohľadu. Nie každému sa musia páčiť, ale mne sa práve tento Jergušov štýl extrémne páči. Je to také veľmi netradičné a teda hlavne oceňujem, že vlastne dneska už má človek pocit, že tí variant a otvorení je obohratých kopec. A mne tak príde, že Jerguš vždycky príde ako keby s niečím novým a vidno, že ho tie šachy neskutočne bavia. Strelec na F5, veža na C1, no bieli si necháva kráľa na E1, teda v centre, čo je trošku také akože zaujímavé, ale predpokladám, že má nejaký plán. Nie, tak robí rošádu a toho pešiaka na A6 si necháva, on je tam vlastne krytý od strelca. Veža na C8, dáma na B3. Akože ukazuje nám počítač, že bieli má nejakú takú akože lepšiu výhodu, plus 1,71, čo je pomerne dosť. Pre mňa táto výhoda je teda v tejto chvíli ako keby tak ťažšie uchopiteľná. Možno práve vďaka tomu pešiakovi, ktorý obmedzuje to kráľovské krídlo, možno aj práve vďaka tomu centrálnemu pešiakovi na D5, že má bieli ako keby viacej priestoru. Teraz pozor, je napadnutá dáma, ustúpil dáma B5, jazdec E4. Inak pekný prevod jazdca vlastne z kraja šachovnice priamo do centra. Veža na D1. Takže opäť tu máme taký ten motív aktivizácií veží na voľných stĺpcoch. Jazdec D6, dáma B4 bola napadnutá. A teraz prichádza chyba, to už vidíme, že červený ukazovák, jazdec na C4, jazdec D na C4. A prečo je to chyba? Strelec na C5. OK, skúsme zapnúť počítač, že či teda Jerguš niečo prehliadol. A počítač hovorí, že strelec na C4, takúto kooperatívnu variantu tu ukazuje, jazdec na C4. Strelec krát A7, strelec na E7, D6, strelec na D6, dáma krát B7. No, akože má tu týchto pešiakov pobral, ale zrejme asi niečo takéto sa Jergušovi nepozdávalo. A ja tak akože si myslím, že tá partia skončí nejakým útokom na toho kráľa. Aspoň to by som typoval. Dobre, strelec na C5, napadnutá väža. Aha, a tu sa snaží čierny o kombináciu. Jazdec krát B2.
S tým, že teda ak vezme, tak vezme na tom C5, čo samozrejme ten biely asi úplne nechce. Vieža na D2, lebo bola napadnutá, takže uhol s ňou. E4. Fú, ale toto je také normálne, že peklo na šachovnici. E4 je asi napadnutý jazdec, napadnutá veža. No, myslím, že toto je pozícia, ktorá práve Jergušovi môže vyhovovať. Jazdec D4. Dobre, a strelec na G5. Teraz vlastne akože tie dve veže sú napadnuté, takisto je napadnutý jazdec, je napadnutá veža, čo je ešte napadnuté. No, zatiaľ asi takto. A ideme do toho. Jazdec krát F5. Jazdec krát F5, GxF5. Možno tu kvôli tomu, že tu rozdieli potom nejaké vidličky. GxF5, strelec krát F8 sa stalo, strelec krát D2. A toto vyzerá byť ako keby na tú kľúčovú chybu, pretože tu práve po strelec krát F8 ešte počítač hlási úplne vyrovnanú pozíciu. Najšikovnejšie podľa počítača bolo jazdec na D, takže vlastne napadnúť ako keby takúto vidličku, s tým, že ak... Rozmýšľam, prečo nemôže strelcom vyhodiť? Môže či nemôže? Strelec krát D3. Aha, že vezme dáma krát F8. Dáma na B2 napríklad. Dáma krát H6. A on ešte tu dobere vlastne nejakú kvalitu. No, toto sú pozície akože extrémne ťažké napríklad. Ale po strelec D2 teraz vlastne Jerguš našiel veľmi krásne. Také vloženie tempa, nepríjemné. Napadnutá dáma. Strelec na E7, dáma na C7, išlo D6, znova napadnutá, plus keď ide toho strelca. Aha, a on sa teda rozhodol, že strelec na C3, vyhodil jasne napadnutá dáma. Dáma na B3. Inak pozícia je teda, ale ja to len tak rýchlo spočítam, veža, dáma. Dve hop a dve figúry a čierny má vlastne ako keby o figúru viacej, ale pritom teda biely je už plus 10, tesne pred výhrou. Dáma C6, ok, lebo dáma bola napadnutá, takže musel uhnúť. Strelec na B5, opäť napadol dámu. Dáma na D5, snaží sa tie dámy vymeniť. Veža krát C3. OK, no a v tejto chvíli sa vlastne ten čierny vzdal, lebo ak by povedzme vymenil dámy, možno môže aj takto dať šach najprv hop a potom vyhodiť toho tú dámu. A vlastne tomu bielemu zostanú, akože na prvý pohľad 5 pešiakov, 2, 4, dokonca na prvý pohľad ten čierny má o pešiaka viacej, ale vlastne on nevie zastaviť D-čkového pešiaka, ktorý ide do dámy. OK, no krásna partia to je, Guša, teda toto je pre mňa veľmi, veľmi náročné. A z hľadiska teda tej taktiky. A čas mali ešte dobre, zostala im pol minúta, ale poďme teda na ďalšiu partiu, ktorá skončila emízou, bola to teda jediná emíza, otočím šachovnicu. Čierny mi hral náš Viktor Gažik proti bielemu Fidemajsterovi Ališe Kaimov. A poďme sa pozrieť, čo sa stalo v tejto partii. To je taký nejaký Katalán. Okay, jazdec F3, malé ošada, jazdec A6, strelec F4, jazdec H5, napadol toho strelca, strelec G5, dáma napadnutá, F6, strelec D2, F5, dáma D2, dáma C1, s plánom možno vymeniť toho strelca, strelec D7, E4, F4, jazdec E2, FX G3 a jazdec na G3, teda zobral ho jazdcom. Len pre zaujímavosť, Viktorov super teda má ELO 2.234, Viktor má 2.544, takže rozdiel nejakých cca 300 bodov, ale bielemu sa podarilo emizovať.
Jazdecké a GTI. Toto ukazuje ako chybu za Viktora. Schválne, že čo teda bolo lepšie. Jazdec na B4i. No. Vidíte, počítač vám povie jazdec na B4i. Ale, no, zahrajte takýto ťah. Jazdec GTI je naozaj také, aj akože prirodzený asi postup. HX GTI dáma E7. Strelec na C3, snaží sa teda vymeniť tých strelcov, výmena, dáma krát E4, veža A1, dáma B4, teraz už ide meniť. Čiernemu sa podarilo získať pešiaka a samozrejme, keďže má pešiaka navyše práve na tom dámskom krídle, tak chce vymeniť dámy, chce ísť kľudne do nejakej koncovky, veža na E7, on tie dámy vymenil. Bielý hrá veľmi pekne aktívne, lebo už hneď dostáva väžu vlastne na ten 7 rad, väža na F7. Samozrejme nejaký ústup so strelcom, neviem kam by viedol k tomu, že vlastne tá väža môže vyhodiť kľudne pešiaka na B7. Takže výmena väží, jazdec na G5 šach, teraz vysie ten pešiak, takže sem išiel. A prečo nie král? Napríklad... No, rozmýšľal som, že král G7 a tu je takáto haluška, že šach. A vlastne, že keď vezme, tak tu môže nastať... Môžem? Hop. Vezme. Čierny natiaľ, tento pešiak akože visí. No, nerozumiem prečo sa stalo v partii to, že išiel králom na F8, a nechal si ako keby napadnúť, alebo nechal napadnúť toho pešiaka na H7 a on ho nevyhodil, tak to je pre mňa už úplne záhada, lebo keď ho jednoducho vezmem a dám šach, tak čo sa také akože dramatické stane, ale G7, jazdec na G5, no a čo, a aspoň minimálne teda vyrovnám pešiaka. OK, stalo sa král F8, jazdec na E4, on išiel teda potom pešiakovi na D6, dobre, teraz tomu rozumiem. Veža na E8, on ho teda nejak zúrivo králom nebráni, hop, ale snaží sa zaktivizovať svoje figury. Jazdec na D6, veža na E2, takže teraz vlastne aj Viktor za cenu pešiaka, ktorého vrátil, dáva vežu do hry. Jazdec na B7, teraz má už Viktor... O pešiaka menej pre zmenu, takže z výhody sa stáva ako keby nevýhoda. Dobre, ale to je stále iba výmena. Ale vidíme, že ten biely je plus 2, to znamená, že akože počítač ho preferuje, no ale samozrejme toto nejakým spôsobom vyhrať nie je úplne jednoduché. Hlavne teda biely má tento stĺpec, odrezáva ako keby nejaký možný postup kráľa. A plus, čo si myslím, že vlastne ten počítač preferuje bielo, je práve tento pešiak vzdialený. Plus jeho strelec je oveľa aktívnejší ako vlastne toho, ten strelec toho čierneho. To znamená, tie čierne figury sú také trošku odveci postavené. Veža na B2 napadol. D6 pokryl. Veža B6 napadol. Prípadne ešte teda ten pešiak je krytý. Veža na D1, pre istotu ho kryje, král E8 a vidíte, že vlastne ten biely, ako keby ten počítač mu úplne dáva, že výhru. Veža na E1, schválne sa pozrieme, že čo malo byť lepšie, jazdec A5 s plánom, povedzme, keby šiel, ja neviem, král D8, že ide po toho pešiaka, veža E1, veža D6, jazdec na B7, aha, že takto vlastne vezme kvalitu. A keď nie, tak ho tu bude ako keby, tak povedať, zmasírovať. Ale stalo sa veža E1, stále ten biely teda drží výhodu, král F8. Veža D1, král E8. Takže tu už tak akože Viktor naznačil, že by bol ochotný opakovať ťahy k emízii. A veža D5. Veža D5 teraz hovorí, že toto je ako keby nepresnosť, ale prichádza ďalšia nepresnosť zase za... Čierneho strelec na E6, napadol síce väžu, čo vyzerá veľmi fajn. Otázka je, že či nemohol ísť na C6, na túto diagonálu, či to je úplne zle. Hop.
To je úplne zlé, lebo sa stane čo? A veža E5 čach. Kráľom ide na F7, ak by šiel na D7, tak dostane veža E7 asi šach. Strelecké a C6. Tak toto je úplne zlé. Ak to vezme vežou, tak vlastne aj tu dojde vidlička. Ty kokso, toto je jaká koncovka? Tie čierne figury stoja fakt, že úplne blbo. Tak to vlastne, to, že sa Viktor z toho dostal, je ešte ako keby, že z pekla šťastie asi. Veža D1, král F8. Pozrite sa, jak ten kurzor lieta. Aj teraz vlastne plus 8. Veža na E1, teraz si to bielý úplne pokazil. Ale na D7, veža F1. On ako keby hľadá plán veža na B2. A tu sa dohodli na remíze, no ešte schválne po veža F8, jak to vyskočilo, bolo lepšie ísť D7. D7. Rozím postaviť dámu. A ako bude vlastne ten čierny zastavovať toho pešiaka? No jedine, že ho jednoducho vezme. Veža na D7. No a bielý má vlastne figuru navyše. To zase není také nejaké, že by hráč 2200 takéto niečo nevidel? Alebo čoho sa bál? Fúha. No, každopádne, akože Viktor ušiel Robajovi z lopaty a to mal pešiaka navyše, on ho teda ako keby že vrátil za to, že získa iniciatívu, ale napokon to viedlo iba k tomu, že vlastne ho ako keby ešte strátil a dostal sa do prehratej koncovky, musíme byť objektívni. Ale poďme na veselšiu partiu. Juraj Druska vyhral proti Mustafo Kuya Kunsankejovavej. Juraj má 2519 a jeho super 2238, takže opäť pomerne veľký elový rozdiel. Opäť tu máme nejakú takú anglickú, niečo vlastne, čo sa hralo aj na vedľajšej šachovnici. Vlastne je už pechač toto hral, oni sa asi dohodli, chalani. Dobre, teraz pozor, lebo hrozí tuto taký nepríjemný šach a to vlastne by bielý musel obetovať dámu. Hop, zobral. Počkaj, toto je halus. Keď dostane teraz ten šach, jazde C2, aha, nemusí stratiť dám, však ústupí. Jazde C2, vidlička. OMG. Tak. Tak, mne toto pripadajú jak šachy z nejakého turnaja začiatočníka, ale to nechcem akože zhadzovať, ale však to sú normálne akože varianty. Počítač teda hlási plus 1,03. Ale že by som išiel dobrovoľne do takýchto kombinácií, teraz je napadnutá dáma, aj ten strelec, tak to teda... a strelec E4, a hneď v 11. ťahu, priatelia, vidíte, že to je akože veľká hrubá chyba, len tak schválne dáma D7 mal zahrať, dáma D7 a odtiaľ to si ho ako keby pokryť. Ale čo je chyba na strelec na D4? Teda strelec na E4. Aha, že dáma C2, ježiš, to je pekné. Dáma C2, a keď vezme dámu, tak vlastne aj bielý vezme dámu, zostane mu figura viacej. No, dobre, ale on teda, poďme naspäť do partie, on zobral strelec na G2 šach, teraz je to vlastne vidlička, ale on to jednoducho vezme jazdcom a opäť mu zostáva figura navyše. Ó, tak strelec E4 je vlastne takýto krásny motív, že dáma krát C2, a je to taká, taká nepríjemná vlastne väzba na tú dámu. To je pekné. No a tým pádom UA mal o figuru viacej hneď v 12. ťahu. Vymenil dámy a predpokladám, že táto koncovka s figurou viacej bola vyslovene iba taká technická záležitosť. Ešte teda si dovolil paradičku zobrať na E5, lebo ak by zobral, vezme väžou, a môže kľudne napríklad ho aj zaväzbiť, ale to by asi nebolo úplne najlepšie, ale teda on by, čakajte, tak,
Áno, veža E5, veža E5, strelec na F4. A ak by zahral napríklad F6, tak teraz nie vyhodiť, lebo tu ešte by akože sa hralo, ale proste zahrať jednoducho D4 a tú vežu vlastne dvakrát napadnúť a keď uhne z väzby, tak potom ju zoberať pešiakom a tomu bielemu zostane vlastne tá figura do koncovky. Pekná partia, pekné to dáma C2. Vidíte, že jeden ťah v takejto partii rozhodne a to dáma C2 a takáto vec jednoducho, že tá dáma je v takej ako keby dvojitej väzbe. No a posledná partia bola, ktorú teda sme tiež vyhrali, otočím šachovnicu. Bielý mi hral Jajo Lidin Lkomi a za nás hral veľmajster Christopher Repka. Dobre, poďme na tú partiu. Hral sa vlastne takýto nejaká dámska štruktúra. Dáma B6. Opäť také postavenie dám, a to som tiež počul od viacerých hráčov, napíšte mi do komentáru, že vlastne keď jeden má dámu na B6 a druhý na B3, že či ju meníte vy prvý, alebo čakáte, že vám ju super vymení. On zahral čierny C4, teda napadol tú dámu, on s ňou ustúpil, to znamená, čierny získal trošku keby nejaký asi taký ústupok a hneď ide do ňoho E5. No toto je, on to zobral, to je akože pešiak, hej, ale strelec na F5. Wow, to bude asi nejaká teória, lebo je napadnutá dáma, ale ten strelec je vlastne tiež napadnutý, ale pointa je, predpokladám, že ak vezme tu toho strelca, tak dáma na B2 a vlastne visí väža, alebo plus ešte tuto hrozí nejaký možno šach. OK, dobre, toto si odfajkneme, preč, môžeme si nechať zapnúť túto analýzu. Dáma D2, takže ustúpil G5. Ak vezmem, tak predpokladám, že má v pláne zobrať naspäť pešiaka. Áno, dáma na D4. Akože bielý má stále o pešiaka viacej, ale čierny vlastne takými, ja by som povedal, že trikmi, lebo to strelec F5, potom G5, takými trikmi vlastne sa snaží docieliť náskoku vo vývine, čo sa mu vlastne podarilo, lebo má o figuru viacej vyvinutú a v úvodzovkách iba za pešiaka. Teraz dáma krát B2 môže byť také triky, pretože dáma vezme na E5 a je to navyše so šachom. Takže on si to pokryl. Strelec na G7, nepríjemná väzba, hrozí možno šach a vlastne zobral by dámu, takže mení. Opäť na to E5 sa miesto jasa dostáva strelec a teraz tá dvojka strelcov je tu veľmi, veľmi nepríjemná. Dáma na D1 napokon musela zacovať, išla na B3, potom na C2, potom na, kde bola, áno, potom na D4 sa dostala a potom išla vlastne na, na D2, na D4, na D1. Strašne veľa tém s tou dámou. Nachádzame sa vlastne v 13. ťahu, len tak schválne. Dáma D1, dáma D4, dáma D2. To je 1, 2, 3, 4, 5 ťahov z 13 je dámou. F6, napadol strelca, uhol. Jazdec na E7. No a pozrite sa, čo vlastne sa takouto zaujímavou hrou vlastne podarilo dosiahnuť tomu čiernemu, že biely má vlastne vyvinutú jednu figuru, aj to strelca úplne na kraji, a čierny má vlastne vyvinuté 3 figury plus dámu. Neskutočný náskok vo vývine. H4. A nechce sa zastaviť, ide do neho rošáda veľká. Výmena. Pešiakom, aby mohol zrejme, predpokladáme, ozbíja to centrum. Má tu vlastne nachystanú aj tú väžu. H4. Potom B3 ide H4. No a ten bielý kráľ už teda tu má isté technické problémy, si myslím, že časom. Veža na G8, takže ak by chcel biely utiec na malú rošádu, tak hneď možno príde nejaké strelec H3 alebo H3 alebo dáma G6, rozbol matu a tak ďalej. Jazdec na F3, no a na chybu sa asi nemusí dlho čakať. Strelec na E4, ten strelec je tu brutálny v tom centre, akože priatelia, to je fakt brutalitka. Zobral dáma F6,
veža na F1, tak toto je ťah, ktorý teda sa vám asi veľmi nechce zahrať. Čo sa stalo? Ešte takto jemne si vložil, aby možno tuto po nejakom odskoku jazdcom nebol nejaký možno šach na G4. Zobral na D5, jazdec D5. Teraz už aj ten jazdec, keď odskočí, je vlastne napadnutá dáma. Napríklad jazdec C3 a jednak visí strelec, jednak dáma. Nepríjemné, dáma na B3. No toto je naozaj... Tu už asi Christopher si to vyslovene užíval, túto partiu H3. Pozrite sa, jak nepríjemne. Ani pešiakom nemôže ísť dopredu, lebo v podstate ide hneď o figuru. OK. Naspäť. Strelec na, jazdec na D2. Strelec krát G2. Nie pešiakom, ale zobral to so strelcom. Veža na G1, veža FG8. Veža GF8, pardon, hrozí. Vlastne toto zobrať čach, pomaly s matom. Veľká rošáda. A dáma krát F2. Dáma na E1. Dáma krát E3. Úplne tá dáma tu vykosila tých pešiakov pred tým bielým kráľom. A tie biele figury sa vôbec nevedia, ako keby rozhýba. Teraz je napadnutá dáma, ale jednoducho zobral pešiaka na C3, kľudne ide aj do výmeny dám, lebo vlastne má teraz veľký náskok vo všetkom. On to pomení, ešte takýto šach si sem vloží úplne na parádičku. Ježiš, toto je osklep. Toto je úplné káočko. No napokon, akože ten biely z toho vyšiel tak, že má v úvodzovkách iba o dvoch pešiakov menej, ale tá aktivita vlastne tých čiernych figur je strašná. Král dostal šach, takto dostal šach. Ešte teda treba dávať pozor, lebo ak by ustúpil na A1, tak vlastne dostane ešte takýto vtipný mat, takže to nemôže ustúpiť, musel ísť teda na C1, veža krát H2, napadol toho strelca, strelec na G4, veža, no a vlastne teraz je rovno jednoťahový mat, pretože aj B1, aj D1 je kryté, no a čo zahral strelec na D1, normálne, že všetky figury sú na základnom rade, tak toto je doslova, že komické postavenie, no a hrozí odtiaľ to mat, pekne na A1, šach, taký takzvaný zemstý, uhol, šach, ďalší uhol, šach, hop, a toto je asi posledný šach. No a tu sa vlastne ten biely vzdal, lebo v podstate tomu šachu, respektíve matu, ani nemá ako dobre zabrániť, pretože nemôže tam ísť kráľom kvôli tomu, že B1 kontroluje jazdec. Jedine teda by mohol asi preušiť nejakým spôsobom tú ako keby líniu, ale v podstate tomu nepomôže, lebo dostane takto mat. Takže v podstate asi on ani tomu už dokonca nedokáže nejako zabrániť. Ešte mohol by asi možno dať nejaké veža E5, čach, ale na D4, veža A5, a to už je také čisté podhadzovanie, keď hráte buletky. No, krásna výhra, takisto Christopher a naši vyhrali s papierovo slabším superom. Christopherov super mal ELO 2076, takže rozdiel skoro 500 bodov. 3,5 veľmi, veľmi presvedčivo, až teda na tú emizu Viktora, ktorý teda stál na pokoj aj prehry, ale jeho super asi sa možno niečo zlakol. No a veľká gratulácia našim mužom, majú ďalšiu výhru, jak sa hovorí, v kapse a idú ďalej. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie, budeme rád za vaše lajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšej partii, možno aj práve z Olympiády. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.